Počkej. V tomto videu je Skelly Peppa a hráme... Poďme. Dáme Čo tu toto, poď. vyskakuje tabulka? Kde ste? Poď. No musí ešte jeden hráč. Poď. Ktoré dáme? Centrál. Mne sa to nenačítalo. Tebe áno? Teraz už. Centrál. Dajte centrál. Budem šerif, to som dobrá. Budem som chcela ísť. Prvá hra a hneď výhra. Výborne. Teda sme na druhej strane. Počkajte. To si nečakal. Druhá hra a proste výhra. To proste výhra. To hudba? Ja počujem, ako to strieľa. Skelly, ja som ho mohla napadnúť za zadu, keby si ho nedal. Toto je na 5 kôl. Áno. Ja som ho reálne mohla napadnúť za zadu. Že ty si proste išiel. The Hand. Som rada, že ty máš The Hand. To už je doba. Keď bol The Hand, teraz je The Games. Ak chcete to... tak môžeme natočiť The Hand. Poďme. The Games. Obidvaj sú naživé. Jeden. To si 2v1 dala. Mne to nejde za modrá, ale za šerifa. Tá hudba. Ja idem po Pepovi. Dobre, teraz ja budem s Pepapikom. Okej, teraz ja budem s nejakým random hráčom. Poď Pepa. Poď tuto, so mnou. Haló! Ten istý hráč. Ten istý. To dáme Pepa. Lodge. Tu naplavo. Toto? Dáme Ridge. Nie. Haha. Ako ste si zobral tú zbraň, ja som to počula. Wow. Poď. Dobre, poď. Si hral The Hand, Pepa? Ja si pamätám, ako som hral so Skeldym The Hand. Teda, ja som to nehrala, ale... Ja som to na Skeldym ho určite hrala. Teraz sme so Skeldym hrali The Games. Jo. Round lost. Dobre. Ja som proste vždycky Skoro do štropu. do stropu. Ty si kde? Zbieraj. Škát. Ale príliš dobrá v tejto hre. No, ja som to hrala. Ja som si dala raz 1v1 s Skeldym alebo s Pepapikom. Počkaj. Teraz...
dvě strany, z kterých může. Snajpnul jsem tě. Jsi jak Piper. Ty půjdeš stagiára jako. Dal Vím, z ma kde jde Pepa. týpek. Potypče. To Ice? Ne, počkej, to není Ice. On je... Ne. Berem si pištol. Želen týpek. To může být kytíková. Toho nedáte. Easy. Berkav. Berkav? Berkav? Fuj! Prasátko. Tak jako... Tam dvě strany, z kterých můžem číhat. Nice. Oj. A to nie. Luky, to se... Pepa, to se nehovorí. Co pipí? Fuj. Já jsem tě ale neviděla! Já jsem za na plech. Teraz, jak to vyhráte, no tak to dáte. Ano. Celý vyhráte. Já jsem dobrá. Já jsem taká snajperka. Uj. Ups. Pojď, posad! Co robí tu? Ať meče. My jsme si tu konečně nahádět. Easy. Yes. Potypče, teraz to dáme. Teraz ja pôjdem s tým týpkom. Nie. Vlastne áno. Pepačíha. Áno, máme to. Proste ja som pre vás veľmi dobrá, chápete? Poď týpek. Nie, ja chcem ísť s týpkom. Teraz ja chcem ísť s týpkom. Hej Pepa. Nie, teraz ja idem s Pepou. Dobre. Dobre, som s týmto týpkom. Centrál. Toto sme nemali. Centrál. Dobre, centrál. Centrál bola lepšia mapa pre mňa. No, centrál bola dobrá mapa. My to hráme zase s tým istým. On vie. Yes! Ja som ich dala obidvoch. A teraz nás nedáš. Dám. Za tebou. Yes! Vyhrávame. Snaž sa. Lebo s tebou to nie je možné vyhrať. Čo? S tebou to nejde. Poď.
Poď po nich. Poď. Skákaj. Zober si pištol. Ja som mal pištol! Keď som čakala, že som si... Tak tu ti S kým som ešte nebol? Neviem. S nikým. Si jediná. Ja som teba to videl. Čo? Ja som teba videl hodného. Ste veľmi dobrí. Škoda, že som to nehrávala skôr, ako som to videla. Jeden skilďák. Yeah. Ja som mal hitbox. Ja vidím. Tam je. Ja som dobrá Piper. Prosím. Ako som netrafil. Bola. Kto on ťa ide prehrať? Daj to. To nedá. 1v2. A kde je? Kde je? Povedz mi. Za tebou! Kto povedal? Za tebou! Yeah! Proste Vy ja ste som... dali 3 výhry za sebou. 4. 3? Mne sa zdá, že 2. 4. Skildyho klasika. Čo? Vyhrali sme to teraz. Ja on ma dal tamten. Počkaj. Ale teraz... Ja som sa strelil. Nenavidí. Prosím. Ja fandím mojemu týpkovi. Ja fandím sebe. To je jasné, že ty fandíš mne. Ako si myslel? Veď skáčem. Nie. Skoro. Jo, ide. Prosím, poď týpek. To proste len strieľame. Tretia výhra. Moja tretia výhra. Teraz zase pôjdem zelenou. Alebo počkať, pôjdeme. No. Nechoď nám sem. No. No, trochu sa proste... Poďme. Kde? Poďte všetci semka. Poďte sem. Ja idem s Skladým. Nie, ja idem s typkom tentokrát. Alebo poďme dvaja. Tento typek. Asi s nami pôjde. Poď. Nie, počkajte. Pepa, ty choď k Skaldymu a ja si pôjdem s Černochom. Po Černoch. Tam sú zrovna dvaja typci. Traja, takže kto sa z troch typkov napojí ako prvý? Černoch. Ide týpek. Poď. Čo keby som dotlačila môjho Černocha sem do mojej... Idú asi ďalší typci. Dobre, musel som to pozastaviť, lebo Ariel. tu Pepa. Ariel? Kaka. Ariel, to... Ja som s holkou, ja som sa nepozerala zrovna. Ja som dobrá. Tá šerfka.
Psika proste. Ja som videla, že Pepa pôjde tade. A Týpka je hore. nie, nehovor to. Dole. Ja! Nekrič, ako keby si bol v takom lese. Počkaj. Kde je niekto? Nie, tá holka je zlá v tomto. Ona by to nemala hrať. Čo? A ja som vás dal. Máme minútu. Nie. Nie, z hora idú. Tak by to nechcel. Typka. Zachrana ruchu. Máš urobíš plán. Ale giganty. Dobre. Kde si? Áno. A toto bude posledná hra. Nie. Takže posledná hra. Keď toto Dúfam, že nikto nejde tunelom. Čo? To neplatilo, ja som sa pozerala na Skildyho a zatiaľ tu. Ide. To bolo dobré sprostenie. Idem tunelom. Čo? To výrob. Choďte viacej k sebe. Tunelúšu. Nie sme. Kde si? Ha, vidím ho. Holka, sem. Potom dáme prototyp. Poď sa mnou. Poď, holčinka. Poď. Neschovávaj sa. Strieľaj. To nevyhrať. My to vyhráme. Lebo by nemala, keby hral Bravo Stars, tak by nemala mať Piper, lebo to nevie. Čo idete obidvaja tunelom? Ale veď nemôžete ísť dva tunelom. Jeden musí ísť tunelom a jeden vrchom. Tak to bude lepšie. Dobre, tak poslednú hru teraz. Čo poviete? Prečo poslednú? Teraz Lola, poď so mnou. Nechcem poslednú. Lola, poď. Ja chcem ísť random. Hej! No, čo by keby sme skúsili 4v4? 3v3. Ako v Brawl Stars. Poďte. Teraz ideme spolu. Pepa, k nám. Jeden týpek už ide. Druhá týpka. On to hrá na PlayStation, tá holka. Jeden týpek to hrá na počítači. No. To všetci na mobile hráme. No, ty to hráš na tablete. To je jedno, to je to isté. Centrálce. A, prototyp. Zláňme ji. Hra Instantne. please. Kto skladí? Aha. No. Haha.
Dobrałem ci po sama. Nie. Nie chcę. Brawo! Wiecie, oni są to z wszystkich stron. Wiecie, 3 metry. Nie. Musimy się sústrediť. Ja pôjdem na... Ja idem na holku. Ja tu radšej budem snajpovať. To je lepšie. Holka! Holka išla ku mne na väžu. A ja? No neviem, či to je sme väža. všetci- No, toto nie je dobré. Není. Jak? Neviem. Už je len taká. Tu nejde. Ja som dobrý veľmi. No. Pane by jeden zmedzený. Čo robí? Na mobile je to ťažké proti tým, čo sú na počítači. GGS. Ti dám také GG. Teraz sa snažte. Žlnovka. Kde? Dvepach. Holka. Hore. To ja verím. Ty obstrelka reálne. Áno. Obstrelka. Ja pôjdem pod ňu. Nie, Ona mečí. skoro. Dáme ešte potom jednu poslednú hru. Ako poslednú je moje videjko. Týpek. Počkajte. Jednu za vami. Snajpnú sa všetkých troch. To je super. Rejme. Schovajte sa. Nikto sa nie... Typek. Sú dvaja. To 2v2. Si kedy zachá... Juhu! Jo. Čo píšu? Nerozumiem. Už len ho... To je tu. Nie, on ma dala. Čo? Nie! Museli ste! Ty nie ja. Dobre, už dáme len 2v2. Nie. Poď. Lola, poď. Si normálny? Ja som s Lolou. Ale ja chcem Ja som s random typkou. Dáme zase Reed. Rich, to sme nemali. To sme nemali. Posledná hra už dúfam. Nie, nebude to posledná hra. Ja chcem ešte... Za dnes chcem veľa videí. Takže to bude... Tu sme mohli dať 4v4. Alebo 3v3. Pepa? Máme problém. Tu sa to nemáme. Lebo je dosť otvorená. Normálne trafiť. Počkaj, to on? Áno, dobre. Ja som ťažko trafil. To vy nedáte. To proste, lebo to vieme. Kde? Kde? Dani! Ty sa udrel. Hovoril, že je Dani.
Prostě ten můj kotka tam spadl. A vy máte teraz je to 1 a 2. 2-1, takže chápete? 2v2. Teraz hovoríme o niečom To inom. bolo rýchle. Aj toto bolo rýchle. Ale to je Som proste dobrá. tačku. Ešte nikdy som sa neskačala s týmto. Na vpiený F-ka. To neplatí. Choďte na začiatok. Nie. Potypcie. No, neboj sa, poď bližšie. Nie. Počkaj, to bolo 1v2? Som sa, že ešte stačí Pepa a Skeldy. Vy ste videli meč? Že máte lepší meč. Neviem, som proste Piper. Dobre, poďme. Dobre, už to ukončíme. Nie. Poďme k holke. Počkaj, to nebylo asi nie. Ukončí Jedna už ve to. jedna, Ukončí jedna to ve jedna. už. Natáčaš skoro pol hodinu. Ale 1v1? Dobre, ja už to nebudem natáčať. No tak choď preč, papa. Ariel. Dáme. Prestaň! Pôjdeme vždy tunelom, je ti to jasné? Proste tunel. Dajte si aj 1v1. Ja som tam mal mečom vyššie. Proste vždy ideme tunelom, je ti to jasné? To neplatilo. Platilo. Tak si dáme ešte 3-krát 1v1, dobre? Tata, to neplatí. Lola! To neplatí, Lola. Tak si dáme ešte ďalšiu hru. Ja som normálne 4-krát snajpla. Ja som tebe dal prúcha. Nechceš to vo first znú? Áno, ďakujem! Lola, ďakujem. Čo to vlastne robíš, keď s nami nehráš? Ja musím ísť do tunela. Vieme, sme si dali hru, kde budeme len v tuneli. Čo? On to ešte dorovná. Nedorovná. Snajpujeme na tunel. Ja som stála. Nechcete vo first person? Ani ona hrá vo first person. A v prvom ja sebe też. Ty si dáš 4 krát po sebe. Ja ťa zničím. Normálne. To neplatilo, poďme ďalšie hry.
G. To v strede, keby si nevidel. Ča. Aha. To som dal. Aha. A pôjdeme tým tunelíkom. A potom dáme Fuj, prasiat. jedna vejda s tebou. Dobre. 3 hry 1v1. 3 hry 1v1. Takže ešte... No. Yeah. Ja som teba strelil. Ja. To ti nepočíta. Ja. Ale oni to... Snabijem na... Ja som tam a ty si sa nevyhýbala. Dobre. Čo? Ty si sa lagol! To neplatí. Platí. Krásne si sa zosunul. Dole schodami. Toto je posledná hra ešte so Skeldom, lebo ako vidím, keď vidím, ako je to dlhé, tak... Teraz pôjdeme s tým veľkým. Čo? Tuto štaťali ideme. Dobre. Kto vyhráva? Ja. A ju nadávam. Čo? No poď. Ups. Poď. Čo? Ale nemáme s tým. To môžeme. A potom, keď budeme hrať my, no tak môžeme ísť akokoľvek cestou. Ja si to ešte nabijem. To by bolo vtipné, keby to Pepa zase otočil. Čo? Tichšie. Ja som to Poď, Lola. Poď. Pepa, ty to môžeš rovno leftnúť. Hej! Centra. Ja Nie som loď, ja. loď. Čakaj, loď. Dobre, ty si sadni tam do druhého rohu, ja budem v tomto. Prečo si sa pripojil škeldy? Lebo... Ide so mnou ten černoch! Wow. A ty čo? Už hráme. No kto vyhráme? To budem hrať asi vo No, first person. Kde si? Si išiel tu na? Čo to bolo? Čo? Nekrič! Chod do druhej izby. Prečo to tancuj? Netancuj! No! Netlisk! Ne. Poďme tým tunelom. Matka, niečo mám čemu ukázať. Kde si? Matka, niečo mám čemu ukázať. Za mňu. Niečo mám čemu ukázať. Matka. Nie.
Lola som! Ty Luka... Pepka tu tancuje, no tak... Nie może. Tancuj to, lebo si zahrám ešte jednu hru navyše. Áno. Veď aj s Pepom som hral 2 hry. Ale nápadnejšie. Čo? Ako tam ležím. Ty vyrovnané. Čača je to ryb. Čo? Vyrovnané. 3-3. Nie je to 3-3, je to 2-3. 3-2. Ale my... Aha. Skôr, že černogatý. Si šiel tunelom? Poď. To nič. To mi nevyšlo. Vyšlo. Ani toto ti nevyšlo. Toto mi vyšlo. Ne. Černoch je najlepší. Černoch. Proste on hrá s nejakým černochom. Dobre, poď. Černoch nemá kryštál. Tri, štyri. 4. To nemôže byť tiež 4. Vyhrali sme. Si šiel tunelom? Černoch. Čo? To neplatí, dajme ešte jednu hru. Dáme ešte jednu hru. Okay. A fakt, že poslednú, lebo ja to nechcem. Nie, Pepa. Poď. Poď. Dáme centrál. Ariál, ale pôjdeme, Maťo, Skelly, pôjdeme tým tunelom, okej? Len tunelom. Musíš zostať v tuneli, nesmieš z neho výjsť. To povedal kto? Ja? Je to moje video. Tu nám nemusíme sa Uletí. Co to video? Ja som sa nepozerala. Tunelom ale. Dal. Je ta jedna proti holke. Haha. 2-1. My si tu teraz hrajeme svoju hru, takže... Ale ja... Okay. Idem po tebe, proste. Sem kde? Čo? vyšlo. Ale ja som fakt Piper. Čo je? Ja sa s vami nehrám. My nie sme s tebou... Počkať, čo? 2-4. Tak to nie, tak to nie. Fakt. Viem, kde si. Poď. Poď sem. Poď sem, Skull. Ja som proste dobrá v tejto hre. Ja? Ešte nemehrá.
Ešte Ide šomio. Znovu Skeldy, znovu. Nie, teraz to máme 4v4. Počkať, 3v3. Poďte. Černoch. Dobre, holka. Černoch. Už len dvaja. Už jen jeden. Poďte, jeden, traja. Poďte, na čo šumíte? Ešte jeden k nám. Holka skáče. Poď. Holka. To nedáme, proste poďme. Nie. Poďme 2v2 poslednú. Nie. Toto normálne. Alebo tak poďme. Pepa, poď sem. Poďte vy dvaja. Poďte. To je dvaja už. No, že poďme 2v2 poslednú. Nie, ešte ve 4. Nechcem ísť ľavou. Pozri. Zostávajú len dvaja. Poď. Poď, holka. Typek. Poďte. Že by holka. Poďme tam. Sem. Little Pepa. Dobre, vidíte, vyšlo nám to. Load. Jej. Posledná hra. Netancuj tako pizza. Táto hra. Táto má... To je najlepšie. To je najšpatnejšia. No. Dajú, no tak je to poď. Neviem, Mám tu holku. Skočím po nej. Ja som koľko kilov dal? Neviem. Ja to nehrám vo first personu. Vy áno? To hrám vo first person vždy. Už len jedna. Po nej, poď. Daj to, snajpni ju. Bez to To čo je? Doma. A je tu už len týpek. No, random. Aj ten padol. Chlebu. Jaj. Posledná hra. Čo zase? Nehraj sa tu ako opičie. No, ty. Musím ísť všetci hore. 2v2. Áno, všetci hore. Nie, holka. Zase to bude. 3 hry za sebou sme prehrali tým, Ja že viem. ani jedného sme nedali. 3 hry. Áno, 3 hry. Aha. Ja som ju chcel dať. Teraz zase my sme to otočili. No, 3-3. No. Musíme vychodiť semka hore. To je proste taktika naša. Ja som dvoch. My to možno ešte, že vyhráme. No. I keď to vyzerá zle.
Ty Teraz ściera! Na budowie z Pepą nie będziemy latać. Ano. No tak. To już? Ja nie, ja sobie dałam ten kryształ do The Games. No. To wiedział? Nie to 1v1. Chodź, tipcie. Dam ci 10 robuxów. Za... Dobra, teraz Ja się ukończymy na wideo. robuxy ci nie dam. Patrzać. Ukończymy wideo, gdzie